tak myslím si, že výsledok nehovoril za predvedenú hru. Myslím, že sme minimálne mali na to vyhrať. Nepodarilo sa, myslím, že zajtra prídeme ešte lepšie a dokážeme vyhrať zajtrajší zápas. Neviem si to vysvetliť, ja sám som mal pár šancí, neviem, mali dobrého brankára, musíme uznať kvalitu, alebo my sa zlepšiť v koncovke, fakt sa neviem vysvetliť. Neviem vám povedať, mrzí nás táto efektivita už dlhšiu dobu, je to veľká škoda, lebo keby po druhej tretine sme dali 3-4 góly, tak by nikto nemohol nič povedať a stalo nás to zápas, proste nedali sme góly a oni využili potom to prečíslenie 2-1 a vyhrali zápas. Myslím si, že hráme veľmi dobre, hráme to, čo od nás tréner chce, hráme veľmi agresívne, veľa korčulujeme a s tým znepremnime superovú hru, ale ako hovorí, mrzí nás tá efektivita a dúfam, že to sa zlepší ďalšími zápasmi. Well, I thought that we played pretty good. We pushed them when we had our opportunities, but I thought they were strong. They were really good in the neutral zone, and that second period they for about 8 minutes, I think, played on our end, and we had to really fight through that. We did it. Our goalie was sharp, but you know, we need to play a little bit more in the offensive zone. We need to keep that energy level up, and you know, you've got to score a goal. You can't play 1-0 games every time. We've got to try to score a few more goals.